kto tam dnes bude všetko? Klasika. Pedro Rudlo, Slivka Slezák. Takže aj Makitovci, áno? No vidíš, Zlata, už poznáš celú našu zostavu. Fakt, celú. Zlato, ty čo sa zriešiš? Nič. Ten kus. A nespí, keď sa vráti. No to teda nebudem. Čau. Pá. Kristinka! Láska moja! Čo je? No šup, šup, chod sa pozrieť, že ktorým ide smerom. Nejdem. Ježe, nejdeš? No lebo viem, že o to ide len na futbal. A nikdy by si nerobil to, čo si myslíš.